1095 dní, čiže 3 roky, trvalo mestu Košice, kým opravilo schodisko s 32 schodíkmi pri Jakabovom paláci. 48 hodín trvalo Japoncom, kým opravili túto prepadnutú cestu. Vítajte pri ďalšom dieli relácie Stalo sa. Aj zlá reklama je reklama. Hovoriť by o tom vedel nový primátor Košíc Jaroslav Poláček. Bol to ale tvrdý súboj, na konci ktorého si práve on môže vydýchnuť. Kto by to bol povedal, že Jaro to dá takto na pána s výrazným náskokom nejakých 20%. V mestskom zastupiteľstve bude veselo, v hlasovaní budú totiž teraz v prevahe praváci. Jaro možno ani netušil, keď sa púšťal do volieb, že tento rok bude mať o čosi štedrejšie Vianoce. Primátorom veľkomiest totiž majú narasť platy do výšky štvornásobku priemernej mzdy. Okrem komunálnych volieb boli horúcou témou posledných dní aj vratky. A veru, že miliónové nelegálne vratky na DPH, ktoré sa tu na Slovensku dejú, delí už len jedno písmeno od slova zvratky. Tento pojem by sa k ním hodil oveľa viac. Nie len Bratislava má svojho bašternáka, ale aj v Košiciach vieme z DPH robiť poriadne kúzla. Takýmto podozrivým kúzelníkom je v Košiciach Gabo Klein. A to ja mám stresy každoročne, či som zaškrtla správne okienko v daňovom priznaní, aby som si náhodou neurobila nejaký prúser na daňovom úrade. Ale prosím ťa, Gabi, také malichernosti nerieši. No. A práve kvôli podozreniu z veľkých finančných podvodov u neho zasahovali kriminalisti z finančnej správy. Jeho kamaráti ešte predtým chceli spáliť 20 vriec dokladov z účtovníctva, avšak načapala ich pritom polícia. Teda kúzlo nevyšlo a spálila sa len malá časť dokladov. Sme teda zvedavé, aké kúzla alebo mágiu použije Gabi ďalej. Neporiadok nie je len v daniach, ale aj v košických dopravných značeniach, napríklad na Ludmanskej v smere na Požiarnicku, kde je už 2 roky jednosmerka. Tak čo tam potom robí tá 30-ká značka zúženie vozovky? Možno je to výsledok proaktívnosti všetkých mestských činiteľov, ktorí sa išli pred voľbami doslova roztrhať pri opravách rôznych ciest či chodníkov. Každopádne výsledkom tejto skvostnej kombinácie dopravných značiek je záver ten, že jazdiť síce tadiaľ nemôžete, no maximálne 30-kou. S touto správou sa s vami lúčime a vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia.